Dobrý večer. 5 víťazstiev, 4 remízy a 4 prehry. Taká je bilancia našej futbalovej reprezentácie pred posledným zápasom v roku. V príprave proti Rakúsku nastúpime bez 6 opôr na čele s Hamšíkom, Škrtelom a Kozáčikom. Ronaldov ďalší zápis do histórie, kanonádu Belgicka i skrat Edina Dzeka. To všetko priniesli včerajšie zápasy kvalifikácie majstrovstiev sveta 2000. Michaela Šifrinová oslavila v Levi jubilejné 20. víťazstvo v slalome. Nevyhrala síce tak. 3 góly so slovenským rukopisom v zápasoch NHL priniesli 2 víťazstva. Pri streleckej chuti je útočník Marian Hossa, ktorý 9. gól v sezóne strelil do siete Montrealu a Chicagu pomohol k výhre 3-2. Z víťazstva s rovnakým skóre, no až po nájazdoch sa tešili Marko Daňo v drese Winnipegu. Pred týždňom prebral popradský hokejový tím tréner Marcelo. Košičania sa v ďalších 7 dueloch budú musieť zaobísť bez Ladislava Naďa, ktorý dostal od disciplinárnej komisie celkovo 8 zápasový dištanc za nešportové správanie sa v marci. Slovan Bratislava v posledných 2 zápasoch strelil len 2 góly. Herný prejav však nebol najhorší. Aj z toho chce ťažiť v nasledujúcich domácich stretnutiach. Už zajtra čaká belasých Jokerit Helsinki. Tréner Miloš Žíha sa však bude musieť zaobísť bez zraneného Václava Nedorosta. Dominika Cibulková si premiérovo prevzala ocenenie Typos športovec mesiaca. Vo veľkej októbrovej konkurencii zdolala o jediný bod Petra Sagana. Októbrovú premiantku ankety Typos športovec mesiaca uvidia diváci v akcii zajtra v Bratislave na 9. ročníku exibície Tennis Champions. Jej superkou bude Belinda Benčičová. Vráťme športu tvár, to je motto Milana Jagnevšáka, ktorý sa bude uchádzať o post prezidenta Slovenského olympijského výboru. Štvornásobný účastník zimných olympijských hier sa ako posledný pridal k trojici kandidátov Anton Ciekel, Marian Majzlík a Branislav Delej. Nového šéfa SOV zvolia 26. novembra. Veľkú cenu Brazílie na okruhu Interlagos v São Paule vyhral v hustom daždi Brit Lewis Hamilton. Nico Rosberg tak stále nemá istý titul svetového šampióna. Ďakujeme za pozornosť. Ďalšie správy zo športu prinesieme na dvojke. Dovidenia.